Dobrý večer. Odohrali sme dneska, myslím si, že dobrý zápas proti kvalitnému súperovi. Prišli sme sem s cieľom hrať aktívne a využívať priestor za súperovou obranou. Druhý polčas sa nám podarilo streliť gól. Zápas sme nedotiahli do víťazného konca, túžili sme po troch bodoch. Musíme akceptovať bod, pretože súper si vypracoval niekoľko dobrých príležitostí a vyrovnal. Ale z môjho pohľadu je na čom stavať a ideme ďalej. Když to vezmu z pohľadu výsledku, tak pro nás je to ztráta. Z pohľadu toho průběhu, toho utkání, samozřejmě, když jsme prohrávali, tak neustále jsem cítil energii z toho týmu, že prostě ten zápas jdeme a chceme ho vyhrát i ze stavu 0-1. Což se jako i mohlo stát, nicméně nestalo se. Na druhou stranu, když vezmu, tak vlastně tak herně vyrovnaný zápas z naší strany, myslím, co se týče hernosti a vytváření si brankových příležitostí, kombinace a udržování prostoru a principu, který chceme, tak takový zápas jsme ještě neodehráli. Takže to byl takový první zápas, který kontinuálně během celého utkání jsme dokázali prostě pracovat tak, jak bychom si určitým způsobem představovali. Ale ten kýželej výsledek, který potom je, to vítězství, tak nám rozhodli detaily a v tomto prostě jsme udělali dvakrát chybu, jednou ještě Matuš Rusnák to na zadní tyči zavřel v prvním poločase a to byla vlastně jediná šance soupeře a v druhém poločase to tam nezavřel, na jedné straně jsme se nechali udělat 1-1, což si myslím, že je taková nějaká základní činnost, která v detaily by měla být opravdu uchopená velice silně a to jsme neudělali, soupeř nám dal gól, využil té maximální efektivity, no a my jsme to potom doháněli, dali jsme krásný gól, my jsme na další příležitosti, ale už se nám nepodařilo ten zápas otočit, ale myslím si, že i soupeř jakoby hrál určitým způsobem pozorně, spoustu změn. Na druhou stranu, když vezmu, jakým způsobem ten tým tam hrál hned první kolo, to ještě trenér nebyl u kormidla, ale tak když budu mluvit jenom o nás, nepřísluší mi vyjadřovat se k soupeřovi, ale udělali jsme obrovský kus práce a ten zápas se dneska určitě divákům musel líbit. Ale jak říkám, jak jsem začal, tak skončím. Prostě pro nás, když to vezmu výsledku, je to ztráta. Jambi, dnes napokon remíza 1-1, ale z toho priebehu zápasu jsme asi není úplně spokojní s tím bodem. Tak spokojní určitě nie sme, doma sme určitě chceli vyhrať a chceli sme tú víťaznú štúru natiahnuť na ďalší zápas, ale prehrávali sme a možno aj na konci zápasu sme ešte aj mohli prehrať, takže aj ten bod nakoniec možno musíme brať. V tom prvom polčase ty si bol síce na lavičke ešte, ale díval si sa na to z lavičky náhradníkov, tak ako si videl tie naše šance, tie tutovky, ktoré sme nepremenili? Tak boli to veľké šance, hra bola vlastne, dá sa povedať, vyrovnaná, aj Trenčín mal dosť z hry, aj my, ale na tie šance hlavne v prvom polčase sme boli lepší a škoda, že sme sa neujali vedenia, kde by sa nám určite potom hralo lepšie a nakoniec sme prehrávali a museli sme opäť doťahovať. Po zmene strán nás Trenčín v podstate potrestal, potom si prišiel aj na hrejsko ty, tak s akými pokynmi ťa tam tréner poslal? Tak jak som nastupoval, bolo, hneď sme dostali gól predtým minútu, takže určite ako útočník som tam išiel dať nejaký gól a som rád, že sa mi to podarilo. Škoda, že z tých ďalších šancí, ktoré sme po tom mojom vyrovnajúcom gole ešte mali, že sme to nedotlačili a nakoniec, že sme to neotočili, teda ten zápas. Pri tom gole si v podstate dostal dobrú loptu, ťa vysunuli. Tak ako si nad tým rozmýšľal tú situáciu? Vedel si, že takto zakončiť? Tak bol som rozhodnutý, že budem sa snažiť toho obrancu nejak rozhádzať a že pôjdem do zakončenia sám a som rád, že sa mi tá kľúčka podarila a potom som už bol len z očí v oči brankárovi a už som to jednoducho okolo neho kopol a bolo vyrovnané. Čaká nás teraz super dunajská streda, ale tam, ak budeme chcieť bodovať navyše na vonkajšej pôde, asi takéto šance ako v prvom polčase a na konci zápasu musíme premieňať. Určite áno, tak v dunajskej to bude oveľa iný zápas ako tu doma, predsa len hrá dunajská o vyššie priečky ako momentálne Trenčín a keď si nejaké tie šance tam vypracujeme, tak určite ich musíme premeniť, lebo potom to bude ťažké tam nejaké body doniesť.